Tak ako som povedal, my sme si chceme vyskúšať našu organizáciu hry, kde hráči by mali hrať v našom systéme. Samozrejme, hráči, niektorí ešte budú bojovať o miestenku na majstrovstvá sveta, musia podať svoj individuálny dobrý výkon a tento zápas nám samozrejme ukáže ešte viac, čo sa týka aj našej organizácie hry, aj výkonov jednotlivcov. Ten prípravný zápas dnes prvý proti Česku. Čo vôbec očakávaš od tých Čechov? Akým okom sa budú prezentovať? Čo prípadne aj o nich vieš? Poznám tam iba jedného hráča, v podstate, čo hrá tiež USHL, a Matej Blumen, tak viem že vie dať gól, má perfektnú strelu, ale ináč neviem moc o tom týmu, ale pripravíme sa na to, aby sme zvíťazili a aby sme podali veľmi dobrý výkon pred majstrovstvami. Máte tu 25 korčuliarov, čiže piati nebudú s nich hrať. Čiže moja otázka smeruje k tomu, ktorí piati hráči dnes proti Česku nebudú hrať a s kým súčasne počítate do brany? Tak dnes sme sa rozhodli pre brankára Sklenára a nenastúpi útočné trio Kelemen, Krivošík, Ružička a v obrane Korenčík, Žiak.